Pod názvom Memoriál Pavla Holého sa v sobotu 9. mája v športovej hale na Kolárovej ulici uskutočnil už 4. ročník medzinárodného basketbalového turnaja. Organizátori z basketbalového oddielu MŠK Holíč si tak opäť pripomenuli pamiatku svojho kamaráta a basketbalového nadšenca Paľa Holého, ktorý pred 4 rokmi podľahol zákernej chorobe. V podstate každý rok sme robili basketbalový turnaj a tým, že Paľo Holý bol náš priateľ a kamarát a spoluhráč, tak sme sa rozhodli, keď sa mu stala tá nešťastná nehoda, že zomrel, tak sme sa rozhodli robiť každý rok memoriál Pavla Holého. Je to v podstate také ukončenie sezóny, kde si pozývame české mužstva, kde sú lepšie vytvorené podmienky na tento šport a preto a sú to mužstva, ktoré hrajú v blízkom okolí, v mestách, kde skutočne tá úroveň basketbalu je na vyššej úrovni. Sprevádzaný svojím zástupcom prišiel účastníkov turnaja pozdraviť primátor Zdenko Čambal. Radosť z hry a čo najlepšie výsledky poprial hráčom aj predseda organizátorského klubu Peter Suchovský. Na tohtoročnom memoriáli sa zúčastnilo 5 tímov zo Slovenska a susednej Moravy. V otváracom zápase, z ktorého sú aj naše zábery, zviedli pod košmi súboje MŠK BO Holíč a TJ Sokol Veľkobíľovičtí Drozdi. Domáci výhrou 44-40 potvrdili úlohu jednou z favoritov turnaja. Naplno bodovali aj v súboji so Skalicou, ktorú porazili 36-15 a vyhrali aj nad Iskrou Kyjov v pomere 37-31. Body stratili iba v zápase so Sokolom Hodonín, ktorému podľahli 42-47. Mužstvo Hodonína sa stalo celkovým víťazom turnaja. Druhé miesto obsadil celok Holíča. Pohár za tretie miesto si odniesli Veľkobíľovičtí Drozdi. Tie turnaje nám prinášajú aj niečo nového a chlapci tým, že hrávajú a poznajú sa aj s mnohými priateľmi, mnohí aj odišli od nás hrať do Čiech, z Čiech hrali u nás, vytvorili sa nové priateľstva a tým pádom vlastne pozývame a rozširujeme teda naše basketbalové zručnosti. Budeme sa snažiť pokračovať ďalej, pretože je to aj zábava, vytvorenie nových známostí, priateľstiev a v podstate taká spolupráca aj medzi Českou a Slovenskou republikou.